Skúsili sme porovnať roštenku pripravenú z trojdňového mesa z býka, akú bežne kupujeme v obchodoch, a z roštenky, ktorá zrela 14 dní. Meso pochádza z rovnakého chovu, takže naozaj jediný rozdiel je v dĺžke zrenia. Aký je pri úplne rovnakej príprave rozdiel v kvalite? Vyzreté meso nestratilo toľko na tej hmotnosti a je krehkejšie, ako na rozdiel od toho čerstvého mesa, ktoré stratilo značnú časť, kde sa tá voda odparila z toho mesa a to meso je tuhšie, tie vlákna nie sú odležané, takže sú tuhé. A na skús je to podstatne rozdielne. Taký je rozdiel medzi mesom, ktoré by nám mali voziť do predajní, a tým, aké nám mnohokrát skutočne vozia. Suché zrenie, pri ktorom vzniká hovädzie na stejky, je nad štandardom.